Koste, rebra. Rebra sú párové, ploché a oblikovite stočené kosti, ktoré tvoria laterálnu hrudníkovú stenu. Ich počet zodpovedá počtu hrudníkových stavcov jednotlivých druhov zvierat. Každé rebro sa dorzálne spája s dvoma susediacimi stavcami ventrálne pomocou rebrovej chrúbky s hrudnou kosťou. Rebra, ktoré majú takéto priame spojenie s hrudnou kosťou, sa nazývajú práve rebra alebo kosté vere. Ostatné rebra nemajú priame spojenie so sternom, ale ich chrúbky sa vzájomne k sebe prikladajú a vytvárajú rebrový oblúk arcus costalis a tie sa nazývajú nepravé rebra alebo kosté spurie. Čiže rebro alebo kosten. Rebro je rozdelené na dorzálnu kostenú časť a ventrálnu rebrovú chrúbku cartilago costalis, ktorá tu nie je kompletná, ale aspoň jej malá časť je rudiment je vidno. Telo rebra alebo corpus coste je tenké a mierne ohnuté. Jeho laterálna plocha je konvexná. Keď bola konkávna, by bola presne do druhej strany. Mediálna plocha rebra je hladká a pri kaudálnom okraji má žliabok sulcus coste, v ktorom prebiehajú medzi rebrové cievy a nervy. Extremitas vertebralis, stavcový koniec, vytvára hlavičku, krček a hrbolček. Caput coste, hlavička, je vyvrátená mediálnym smerom, čiže sa napája mediálne, hlavička mediálne. Nachádza sa na nej klbová plocha facies articularis capitis coste, ktorá vlastne je rozdelená nízkym hrebeňom Christov capitis coste na pars cranialis a pars caudalis. A vlastne táto dvojdelná klbová plocha hlavičky sa klbí s dvoma susednými hrudníkovými stavcami. Čiže vlastne kaudálna klbová plocha jedného hrudníkového stavca sa napája na kraniálnu plochu hlavičky a vlastne kaudálna plocha hlavičky rebra sa napája na kraniálnu plochu ďalšieho hrudného stavca, hrudníkového stavca. Hlavička je oddelená od tela krčkom, kolum, koste. V blízkosti krčka je kaudálne smerovaný hrbolček rebra, tuberculum koste, na ktorom vlastne je klbová plôžka, facies articularis tuberculi koste. A s touto plochou sa rebro klbí z processus transversus kaudálnejšieho stavca. Ventrálnejšie od hrbolčeka sa vlastne v tomto mieste je naznačený uhol rebra, angulus coste. V dorzálnej tretine rebra pod angulus coste je tuberositas musculi longissimi pre úpln musculus longissimus. To je taká drsnatina. Drsnatiny sú vyznačené u koňa, ale často aj u ostatných hospodárskych zvierat. Ale u koňa určite, u všetkých vlastne rebier koňa. Na kraniálnej hrane prvého rebra u koňa sa nachádza ešte aj úplnová plocha pre musculus scalenus ventralis. Tuberculum musculis scaleni ventralis. Môže byť asi toto. Sternálny koniec rebier sa spája s rebrovou chrúbkou uhle genu coste. Cartilages costales alebo rebrové chrúbky sú hyalínne chrúbky, ktoré vekom osifikujú. Medzi druhé rozdiely kôň má 18 párov rebier, z ktorých je 8 pravých a 10 nepravých. Prežúvavce majú 13 párov rebier, z ktorých je 8 pravých a 5 nepravých, a v porovnaní s koňským rebrom má hovädzí dobytok oveľa širšie rebra. Koň, hovädzí dobytok. Čo sa týka šipany, tam má 14 alebo 15 párov rebier a počet pravých rebier je 7
a nepravých je 7 alebo 8. Čo sa týka mäsožravcov, tak 13 párov rebier a z toho 9 párov je pravých, 4 sú nepravé. A u psa je posledný pár rebier voľný a nazýva sa Coste fluctuantes.